Vítajte v kuchyni Lidla. Tentokrát si spolu uvaríme výborný bravčový steak so šťavnatou prílohou. A aká príloha to bude? Tak to sa nechajte prekvapiť. Sledujte a varte s nami. Pusme sa rovno do práce. Tentokrát začneme s prípravou prílohy. Na prílohu potrebujeme nakrájať fenikel. Vrchné časti feniklu odstraníme. Fenikel nakrájame na takéto kúsky. Mezi tým rozohrem panvicu. Huby nakrájeme tiež na kúsky. Huby sú samozrejme umyté a osušené. Ja použijem tentokrát väčší výber hub, šampiňony, hlivu a huby šitake. Na rozohriatú panvicu pridáme olej. Začneme s feniklom. A šeri paradajky prepolíme. Fenikel ochutíme. Nakrájeme zázvor na drobno. Počas krajania občas premiešame fenikel. A tiež nakrájeme cesnak na drobno. Fenikel získala peknú zlatistú farbu. Teraz pridáme huby. Ďalej restujeme. Rozhorem ďalšiu panvicu, na ktorej budeme pripravovať meso. K zelenine pridáme paradajky. Cesnak spolu so zázvorom. Pridáme trochu viacej oleja a osolíme, okoreníme. A ďalej opekáme. Začneme s prípravou mesa. A bravčové karé nakrájeme na hrubšie kúsky. Mierne naklepeme. Ochutíme solou a černým korením. V zelenine pridáme čerstvý rozmarín. Zelenina pomaly mekne, čo skoro bude hotová. Pustíme sa do opekania mesa. Na panvicu pridám olej a teraz položím bravčové karé opekať. Osolím a okorením po druhej strane. Pred koncom k zelenine pridáme kúsok masla a pokvapkáme citronovou šťavou. Chvíľu ešte počkáme, kým sa maslo nerozpustí a stiahneme z ohňa. Meso obratíme na druhú stranu a ďalej opekáme. Zeleninu máme pripravenú. Na meso pridáme takisto trochu masla. A aj citrónovú šťavu. Meso stiahneme z ohňa, necháme dojsť. Na záver k zelenine pridáme ešte mladý, umytý a osušený špenát.
Môžeme ho takto na menšie kúsky rukami natrhať. A premiešame. Špenát sa nám krásne dodusí. Všetko máme pripravené. Jediné, čo nám ostáva, je naservírovať jedlo. Na tanier naberiem najskôr zeleninu s hubami. No a navrch položíme krásne upečený bravčový steak z bravčového kare. Kare lejeme ešte výpekom, aby jedlo bolo šťavnaté. Tak jednoduchý a chutný recept máme hotový. Dúfam, že sa vám páčil a radi si ho pripravíte aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.